pri sledovaní televízie Tma. Dnes máme pre vás super program. Pripravili sme ho z pesničiek zo Zlatej brány. Budete počuť hity, ktoré fičali, keď my sme ešte ani neboli na svete. On to vyzerá na zaujímavý program. Ale čo je to vlastne Zlatá brána? Spýtala som sa na to AI a tá mi povedala, že Zlatá brána je fakt super retro relácia. Vždy tam deti spievali také veselé pesničky, že sa dajú ľahko zapamätať a k tomu ešte aj tancovali a hrali divadielko. Neboli to žiadne nudné veci, ale také chytlavé, že ti idú v hlave aj celý deň. Veľa ľudí si Zlatú bránu pamätá dodnes. V Zlatej bráne vystupovalo veľa hercov a spevákov, ktorí sú dnes populárni a slávni. My sme s našou kamerou našli hudobného skladateľa Aliho Brezovského, takto si spomína na začiatky Zlatej brány. No to bolo ešte začiatkom 60. rokov, keď som sa ocitol v Košiciach, v Košickom rozhlase ako hudobný redaktor. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 5 prštiekov na ruke, 5 kvietočkov na lúke. Moja kolegyňa Alica Takáčová prišla s tým nápadom a našla spolupracovníka v košickej televízii, ktorý sa volal Jan Patarák, ktorý bol prvý dramaturg Zlatej brány v Košiciach. Môžem povedať, že počas celého tvorivého života, pokiaľ Zlatá brána fungovala, tak som tam prispieval ako autor. A na môj veru, že neviem, koľko pesničiek som tam urobil, ale bolo by to niekoľko CD platní. Ješko, Ješko, máš ty smolu, to bančisko nechce dolu. Nerozumne, nepekne, v konári sa zasekne. Dnešné deti majú úplne iné záujmy a do toho vstupuje tá technika a tak ďalej. V tom čase, keď vznikala Zlatá brána, tak sme vyberali tých najtalentovanejších a tí dostali príležitosť a tí najtalentovanejší sa ďalej rozvíjali. Takú robotu, takto tu prísť o botu. V starej Zlatej bráne sa aj tancovalo a tancovať sa bude aj teraz. A zaujímavé je to, že niektoré tanečné čísla pripravila naša pani učiteľka, ktorá v pôvodnej Zlatej bráne ešte ako malé dievča tancovala. Najskôr sme to nacvičovali s pani Halasovou na sále, to boli ako prípravy na Zlatú bránu. To boli choreografie, ktoré sme tam nacvičili a keď už boli hotové, tak potom išlo to natáčanie a to nás museli vypýtať zo školy. Musela som sa veľmi dobre učiť na samé jednotky, ináč by ma nepustili. No a také 3 týždne som chýbala zo školy potom. Vtedy som bola dieťa, tak my sme to robili akože pre zábavu. Aj teraz chcem, aby to deti robili pre zábavu, aby z toho mali zážitok, aby to bola v podstate inšpirácia, taký vlastne relax, čiže nič ťažkého. A musíme sa držať nejakej línie pána režiséra. On má nejaké svoje predstavy, ktoré nám povedal a on to chce tak trošku zmodernizovať, čiže nie je také retro Zlatá brána, ale niečo nové na súčasné deti. Ale my máme pre vás pripravené niečo viac ako len pozeranie na starú reláciu. Máme aj ľudí, ktorí dali pesničkám úplne nový šmrnc, aby boli také modernejšie, aby stali spievať aj dnes a znejú stále super. Upravovali ich naši učitelia. Ja som sa na to pozeral skôr ako, že to spraví trošku inak podľa môjho rukopisu. Hej? Že vlastne tam to aranžovanie u tých starých, u tých skladateľov, čo boli predtým, boli trošku iné, ako som ja urobil. Bola raz malá, malá hviezdička, zviedla ju mliečna cestička. V piesni Bola raz malá hviezdička som sa v podstate nesnažil meniť nič, pretože deti, tak ako poznajú originál tejto piesne, tak som sa snažil
dôverne skopírovať všetky tie témy a všetky tie farebné okamihy, ktoré sa tam dejú a tie nálady. A v počítači som samozrejme potom už tvoril a pridával tam tieto rôzne bas gitáry, ktoré som si tam, tie som si možno trošku viacej dofarbil. V 60. 70. rokoch tie hity boli veľmi inšpirované a častokrát sa aj preberali cover verzie piesni a vtedy akoby tá hudba bola pestrejšia. Viacej toho remesla bolo v tej hudbe. Padla k nám hviezda, ako z kameňa, uhli sa hrúdy studené, schovali hviezdu do zeme. No a táto Zlatá brána to bolo také, že ja som kedysi s takým dešpektom, ako dieťa, počúval tieto veci. Mne sa úprimne ako veľmi nepáčili, nešiel som v tom. Ale dnes, keď som robil tie cover verzie oživené, tak tie skladby som zistil, že nie sú niektoré ale vôbec zlé, dokonca niektoré sú výborné. Až také ako inšpiratívne by som povedal. Končí sa oný pesnička. Čo myslíš, ako dlho trvalo spevákom sa naučiť texty? To neviem, ale o textoch sme sa rozprávali s našou pani učiteľkou. Pesničky sú písané pre deti. Samozrejme, že už majú svoj vek, čiže tým deťom treba vysvetliť, ako ich spievať, aby to pochopili texty, lebo predsa sú tam aj slová, ktoré už sa nepoužívajú. Ale tým, že sú veľmi melodické a spravili sa modernejšie úpravy a podklady pre ne, tak myslím, že deti ich veľmi radi spievajú. Nie, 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 veru nie, to nie je slušné správanie. Hlavne v rytmike niekedy je rozdiel, vieš, že ten bodkovaný rytmus predsa a tie synkopy sa viac teraz využívajú jak predtým. Ja si myslím, že textovo je to iné, aranžmány sú iné a hlavne ja si myslím, že libreta alebo texty predtým boli viac také básnickejšie a teraz sú také prvoplánovejšie, vieš, také jednoduchšie. Čiže predtým viac museli o tom texte uvažovať, boli to fakt také básničky. A teraz sú tie texty jednoduchšie, prvoplánovejšie, takže aby deti pri tom nemuseli toľko rozmýšľať. Každý dnešný hit má aj videoklip. V Zlatej bráne sa tancoval v štúdiu. My sme ale niektorým starým pesničkám dali moderné animácie. Vytvorili ich naši spolužiaci z AMT. Mojou úlohou bolo vytvoriť animáciu v štýle ilustrácií od Gilesa Verna a filmu Cesta na mesiac od Georgea Melieho. V momentálnej chvíli si robím vlastne nákres pozadia, na ktorom sa bude daná animácia odohrávať. Ide o vlastne astronomickú väžu alebo hviezdáreň. Toto je otvor, za ktorým bude ešte v ďalšej vrstve vlastne hviezdna obloha. Tuto bude teleskop, tabula, toto je vyslovene iba proste pozadie, na ktorom sa bude tá animácia odohrávať. To je ten teleskop samotný. My sme smelí námorníci, veslujeme na pramíci. Máme tu teraz tú morskú hladinu. Na černom kruh, oko ďalekohľad. Pozerá po celej ploche, sa rozšíri obraz, kreslené more ako ilustrácia z detskej knihy, farby a štýl ako Vlado Kráľ. Ja už som tie storyboardy spravil v tom štýle, len nie sú farebné. Animácia ryby, čajky, chobotnica a na záver veľryba, tam sa chcem poradiť s tým, že či je to dobrý nápad alebo nie. Čiže tuto bola čierna plocha, bol by tam ten kruh, on by sa hýbal po tej ploche, ako by niečo hľadal, hej, potom sa zamerá na to more. Každá relácia má svojho režiséra, ktorý musí všetko vymyslieť a vysvetliť ostatným, aby vedeli, čo majú robiť. Určite musí dobre poznať Zlatú bránu. Dneska vygooglili, umelá inteligencia povedala, že Zlatá brána je super retro relácia s pesničkami, ktoré keď sa ti dostanú do hlavy, tak ich z hlavy nevieš dostať von. Chápeš. Potom príď za mnou, lebo mám nejakú dobrátku pre teba. Nie, My to už nahrávame. Takže ešte raz. Zlatá brána, pesničky sa nedajú dostať z hlavy von. Ako to bude u nás?
No ja pevne verím, že ani tie naše pesničky, hlavne teraz aj vizuálne, lebo sme aj v dobe, kde hlavne tá vizuálna stránka hrá rovnakú a niekedy dokonca väčšiu úlohu ako tá hudobná stránka, ale mne tie pesničky nejdú z hlavy od detstva, od roku 72, keď som mal asi 6 rokov cca a mali sme doma magnetofón, čo otec doniesol Sanio, taký cvakací, to bol magnetofón a tam boli nahrávky pesniček z televízie Zlatej brány. A ja si pamätám, Sekera, motika, flaška, lievik, Marian má v taške chlievik, Černoch čučo čučí pod krikom, skrýva sa pred čímsi pokrikom a klope klope dáždik. To boli 3 pesničky, ktoré ma celý život sprevádzajú, ktoré viem doteraz naspamäť. Teraz, keď robíme tých, neviem koľko, 17 pesničiek zo Zlatej brány, tak niektoré doteraz mám vypálené v hlave, takže ja pevne verím, že aj to, čo my urobíme, čo urobí hlavne čo my, deti, čo naspievali, zatancovali, zahrali, dokonca aj natočili, že to bude také, že nikomu z divákov sa to z tej hlavy nedostane a pokojne si môžu aj dať niektoré pesničky s nami zaspievať. Myslím, že už sme povedali všetko, čo sme mali povedať, tak poďme sa konečne pozrieť na tie retrohity.
A nasleduje počasie. Tohtoročná zima sa zdá byť nevyspytateľná. A ako sme už mali možnosť vidieť, Martin na bielom koni sa pozabudol kdesi v stajni. A svätá Barbora ťahala sane do dvora, maximálne tak vo vyšších nadmorských výškach. A preto sa pripravte na hmlu, sichravé počasie a množstvo zrážok. A nemyslím tým snehových. Predpoveď počasia v nasledujúcich týždňoch nevyzerá veľmi ružovo, ale rozhodne ani bielo. A preto nám ostáva jedine tak veriť na vianočné zázraky. Ale pre istotu si so sebou zoberte dážnik. Klop, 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 klope, klope dáždik, na zelený dážnik. Klope, klope prstíkom, kto je pod tým dážnikom? To som ja, Marienka, mokne mi sukienka. Ja ťa nechcem, dáždiček, ja chcem neba kúštiček. Ušlo za mrak, moja zlatá, dáždik ťa chce poboskať. Na stromu tvár, prosto vlasá, prší, prší, budeš rásť. Klope, klope dáždik, na zelený dážnik. Klope, klope, klope dážď, a ja budem rásť a rásť. Klop, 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 klop.
rásť a rásť. Klop, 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 a ja budem rásť a rásť. Demikát je brinzová polievka, ktorá sa vyrába z brinze, vajca, sladkej smotany a dochucuje sa soľou a prípadne aj červenou paprikou, petržlenom, pažitkou, strúhaným syrom alebo opečenou slaninou. Demikát sa varil hlavne v oblastiach s rozvinutým chovom oviec. Išiel koncert večeri, voňalo mu zo dverí. Snáď akurát máme dneska demikát. Snáď akurát máme dneska demikát. Pri večeri zo zvyku dá sa koncert do kriku, že ho báli, že ho štípe, nechže si to sama chlípe, že tam dala papriku. Mačka tá sa nebala, papriky že nedala, ani brinze, ani soli, že by mu len bolo kvôli, iba viacej vody snáď, plačky zjedli demikát. Snáď akurát mám dneska demikát. Snáď akurát mám dneska demikát.
svete. Tak čo na to poviete? Vládne medzi nami zoda chodí mňa a oni chodia tiki taky tiki tak. Vládne medzi nami zoda chodí mňa a oni chodia tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak. Hodinky má berú tak. Má ich predsa každý žiak. Je však rozdiel medzi nami, zbadáte ho iste sami. Tiki taky tiki tak. Je však rozdiel medzi nami, zbadáte ho iste sami. Tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak. Kým ja chodím nohami, oni chodia rukami. Chodia, chodia, kým smeru obe ruky nezoderú. Tiki taky tiki tak. Chodia, chodia, kým smeru obe ruky nezoderú. Tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak. Tiki taky tiki taky. Tiki taky tiki tak.
až by nákal. Vonky v nebe hrôze stáli, aj vodník sa načakal. Kto na čistú vodu siaha, treba mu trest uložiť. Každá rada je tu drahá, bez vody sa nedá žiť. Vyčistíme každú vodu a rany sa zacelia. Kliatba zmizne z vodu a riečky sa naplnia. Ja som prosím zabudlivý, priezvisko mám zabudlivý, trestné meno, čo len to mám za meno. Spomeniem si na to potom, rozpoviem vám radšej o tom, že z jazyka mi to práve uniká. Nesmiete sa na mňa hnevať, nič nepoviem, budem spievať, sol, pore mi fa sol. Ďalej som to zabudol, ja som prosím zabudlivý, priezvisko mám zabudlivý, trestné meno, čo len to mám za meno. Nesmiete sa na mňa hnevať, nič nepoviem, budem spievať. Do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol. Ďalej som to zabudol, ja som prosím zabudlivý, priezvisko mám zabudlivý, trestné meno, čo len to mám za meno. Cyril, nechaj to tak, na nohy budeš viesť až po obede. Chcem snívať krásny sen o striebornom zámku, kde sú stromy z kryštálu, hojdať sa vo vánku. Pádaj, pádaj, mäkká vločka, pádaj, pádaj, deň i noc. Prikryj krásou i mňa troška, nech pocítim tvoju moc.
Milí žiaci, vážení rodičia, ďakujeme, že ste prišli na náš dnešný koncert. Našim žiakom želáme veľa úspechov a vám v hľadisku príjemný umelecký zážitok. Každé ráno si dávam zarazť brinze. Dobre hovorím. Brinze po druhé. Čo tam mám povedať? Neviem. No, zabudla som, čo mám povedať. Brinza po tretie. Brinza 4. Nemám rada brinzu. Brinza 5. Jakúšo, každé утро brinzu na závtrak. Brinza 6. Ja milujem brinzu, ale to tam musíte povedať. Liptovská brinza dnes rence,
Kde z toho boli fixky na čo Lejdra? Čo? Krieda? V žiadnom prípade! Súd! Súd!
čo je, to sa povie. Mikino a Maja, tajnostári dvaja, podarený pár. Vždy, keď niečo taja, nikdy neutaja, prezradí ich vlastná tvár. Čo taja, viem aj ja, majú papagája, zázračného bránu, čo sa navystrája, tvrdia obidvaja, ten učený papagáj. Papagáj aradára, pretára celé dni, nikdy si nezatvára svoj zobák klebený. Papagáj aradára, pretára celé dni, nikdy si nezatvára svoj zobák klebený. Rád sa hrá na klamára, vie každé slovo naspamäť, keď neprestane stvárať, tak pošleme ho späť. Mikino a Maja, tajnostári dvaja, podarený pár. Vždy, keď niečo taja, nikdy neutaja, prezradí ich vlastná tvár. Čo taja, viem aj ja, majú papagája, zázračného vraj, čo sa navystrája, tvrdia obidvaja, ten učený papagáj. A zrazu otvorilo oči dieťa. A pozerajte sa, to je rozkoš. A ty, Majo, ty pomalé pohyby, veď je to dieťa. Rozkoš, ty schovaj tú bažu. A pukáte sa sem dole, a hlavu sú sklonte, aj ty, Majo, dobre, juj. A chcem jesť. Postavte sa všetci, rýchlo. Ale ukážte pomaly tú flašku, ukážte pomaly, teraz pomaly, robte s tou flaškou. A všetci, dobre. Tak, a no, dole, tak. Dobre, teraz sa zavrú oči, akože. Pozeráte. A teraz to príde, hej. A Láty, že no, že žije. 3, 4, to sa zase bude. A ja by som chcel jesť, počkaj, vidíš, dobre? A teraz vy pozerať, že tu je jogurt, naber, a všetci pozerať pomaly, že to pomaly. Áno, a pomaličky, vyššie. A ukážu. A vidíte, to musíš ukázať, že zjedol. A ďalšiu. Pomaličky, pomaly to musíš robiť. A teraz pozor, pomaly. Áno, mám banán, ukáž ho, áno, a ukáž ho jemu. Ňam. Pomaly ho ošu, a vy sa na to pozerajte. Áno, chcem banán, dobre, chcem. Ešte teraz pozeráte medzi sebou. A zrazu. Otvorí oči. Čau, deti. Nie si hladný? No, por by som chcel. Por, niekto má por. Tu máš, Pusti. A teraz druhé chcem jesť. Vy trošku musíte hrať s tým. Pusti. Dobre.
Whoa.